to ti náhodou, čo ti nebude vaniť. Volám sa Markus Star, som tu 4 roky. Poznám Rytmusa, Ega, Popiča, toto je Dosadlo, poznám na vlastný bratranec. Poznám ho 20 rokov, ne 4 roky. A čo mám ešte povedať? Tuto bývanie okolo skladám piešťanok. A tento mi podá kurušu Fanter. Ale Goga poznám len toho smradavého kokota jebnutého. Rabio poznamujem. Dnes sa jebe do scény rapovej. Poznamujem, ako sa bol ten spevák? No. Ten? Boy Wonder. Boy Wonder. Ten je dobrý, už mám 48 rokov. Za 2 roky mám 50-ku. On je najlepší, on je král. A tento vypadá, keby bol postihnutý. Ale ne, on je chudák. Nechaj tak. Poznáš Shreka? To si ty. To je ty. No to si ty? Poznáš filmu zo Shreka? Zrite mi pi. A ty zritiš rovno. Zed ho rovno. Konec.